Primátor mesta sa rozhodol udeliť verejné uznanie Jindřichovi Šafaříkovi. Jindřich Šafařík pôsobil ako priemyselný výtvarník a neskôr ako vedúci dizajnerského štúdia v považských strojárniach. Bol prvým profesívne vzdelaným dizajnérom v podniku. Dal tvár početným výrobkom považských strojární a koncernu ZVL. Osobne sa zaslúžil o výtvarné riešenie a moderný, nadčasový a autentický dizajn považsko-bystrických motocyklov, najmä ikonických mopedov Babeta typ 207 a 210, ktoré získali mnohé ocenenia doma i v zahraničí. A práve dizajn spolu s technickou vyspelosťou stáli za obchodnými úspechmi mopedov Babeta v 70. rokoch a 80. rokoch minulého storočia. Pri práci vedúceho dizajnerského štúdia viedol spolupracovníkov k technologickosti, to jest ekonomickej vyrobiteľnosti ich dizajnerských kreácií. Je zaradený v databáze osobností Slovenského centra dizajnu. Jindřich Šafařík sa narodil 5. augusta 1941 vo Valašskej Polánke v okrese Vsetín na Morave. Základné školské vzdelanie získal na 8-ročnej strednej škole v rodnej obci. Po jej ukončení pokračoval 2 roky v učení za frejzára na učilišti vo Vsetíne a neskôr študoval na strednej umelecko-priemyslovej škole v Uherskom Hradišti odbor tvarovanie strojov a nástrojov. Jeho výtvarný talent sa prejavil už počas štúdia. Po ukončení školy nastúpil do považských strojární, do oddelenia vývoja motorových vozidiel ako priemyselný výtvarník. Od roku 1978 bol vedúcim výtvarníkom, neskôr dizajnérom a vedúcim dizajnerského štúdia. V považských strojárniach pracoval do 31. októbra 1995. Profesionálnu kariéru ukončil po 34 rokoch v roku 1996 ako vedúci ateliéru priemyselného dizajnu koncernu ZVL v Považskej Bystrici. Jindřich Šafařík bol odchovancom najvýznamnejšej dizajnerskej liahne povojnového Československa, tzv. Kovážovej školy v Zlíne, respektíve v Uherskom Hradišti. Jeho dizajnerskú tvorbu je možné priradiť k progresívnemu neofunkcionalistickému prúdu. Vo funkcii vedúceho odborového pracoviska priemyselného dizajnu podnikového vývoja riešil a usmerňoval vývoj výrobkov z hľadiska ich výtvarného riešenia. Mnohé výrobky z jeho výtvarného ateliéru boli ocenené. Mofa Babeta typ 208 získala v roku 1974 v Spolkovej republike Nemecko prestížnu dizajnerskú cenu Gute Form. Ocenenie prispelo k zvýšeniu rešpektu dizajnu v považských strojárniach. Babeta neskôr získala aj najvyššiu domácu dizajnerskú cenu vybrané pre CIT. Ocenenie výrobok s vynikajúcim priemyselným dizajnom generálneho riaditeľstva ZVL získal za oceľové pásmo vo bydlici a rovinnú horizontálnu brúsku PRH 20. Zlatú medailu medzinárodného veľtrhu spotrebného tovaru v Brne získal za moped Babeta M210 a moped Babeta M225. Rozhodnutím štátnej komisie bol v roku 1982 priznaný mopedu typ 210 prvý akostný stupeň. Súčasne bola kolektívu tvorcov mopedu vrátane Jindřicha Šafaříka udelená cena považských strojární. Rovnaká cena bola týmu udelená ešte dvakrát, naposledy v roku 1986. Jindřich Šafařík bol členom Zväzu slovenských výtvarných umelcov a Slovenskej výtvarnej únie. Dlhoročne pôsobil vo viacerých celoštátnych odborných hodnotiteľských komisiách priemyselného dizajnu. Zúčastňoval sa na domácich a zahraničných výstavách užitkového umenia a priemyselného dizajnu. Ako vedúci dizajnerského štúdia v považských strojárniach významne prispel k posilneniu úlohy dizajnu pri návrhu strojárskych výrobkov a obchodnému úspechu výrobkov z Považskej Bystrice. Jindřichovi Šafaříkovi sa primátor mesta rozhodol udeliť verejné uznanie za významný prínos v dizajne motocyklov považských strojární, predovšetkým ikonických mopedov Babeta
a za šírenie dobrého mena mesta Považská Bystrica doma a v zahraničí. Verejné ocenenie sa udeľuje pri príležitosti 95. výročia vzniku považských strojární.